Moja kondička je fakt v piči, kámo. Predstav, že nemáš cicky. A začína tento vlog. Ako ste si prečítali už z popisu, dneska bude Brutal Party Beania. A tento deň začína úplne proste parádne, lebo povedal som si, že nejdem do školy. Dobre, minimálne na prvú hodinu, lebo mám nemčinu a nemčinu fakt neviem a to je najväčšie trápenie na moju dušu. A tým, že tam nepôjdem, pôjdem až na ďalšie 2 hodiny, tak vlastne budem mať kľud v srdci. A čo je hlavné? Kľud v srdci. Áno. To je krásne vonku do piče. Takže miesto nemčiny si idem zabehať. Tu vlastne môžeme akože vidieť proste perfektne zabery toho, akože behám. Proste behanie to je vlastne akože chodenie len proste, že rýchlejšie to robíte. Nadväzujeme krásnymi zábermi na Karlovku, že kade akože behám. Radšej zvuk vypnem, aby sme nepočuli, aký som zadýchčaný. Ale bolo to tu ešte v pohode, to sa behalo, že dole kopcom, to som ešte zvládal. No ale tu už není to dole kopcom, tu už je to hore kopcom. Takže som to natočil, aby ste videli, že bežím hore kopcom. Moja kondička je fakt v piči, kámo. No, som ready na party. Nakoniec som nebol ani v škole, ani na 1 hodinu, lebo sa mi absolútne nechcel. Teraz začne bordel. Máme trošku už upgrade a sme v meste. Kde ideme? Do štarteru a potom na Beaniu. Štarter je čo? Najväčšia stoka sveta. Nie, presne, keď si predstavíš štarter, tak sa proste naštartuješ a ideš rovno. Máme, že štarter, počkaj, dám dole jas. Ty kakat. To vážne hoši. To vyzerá, akoby, že už sa stade nevrátim, no. Tento YouTube kanál dávam Kubovi, môjmu striačovi. Biznis, rieši biznis. A dneska koľko čajky mu riešiš? Je tam 0,000. No viete, to s vami nie je sranda. Takže vlastne, čo sa teraz deje? Situácia je taká, aká je, že sme to prežili a ideme na Beaniu. Jak to dopadne tam, to už nezaručujem. A dnes vás vítame pri dnešnom vlogu a dnes si povieme. Jak predpoveď počasia. Posúvame sa ďalej, táto situácia je crazy a je neskutočná. Dokážeme to alebo nedokážeme sa dostať do Raffinery Gallery na Yale'a, Pilsiho a toho kokota vlasatého, neviem už meno teraz momentálne, ale ideme volať bota. Takže neviem vlastne čo hovorím, ale áno. Ďakujeme za pozornosť, dajte follow a like. Našli sme Daniela. Povedal na čo. Čo si dneska zistil? Jakú novinku? Nie, sa teda popiči akcia. Toľko ľudí tu je, ty kokos, nájsť takoho. Ja som prišiel asi s 8 ľuďmi a prišiel som a odtedy som ich nevidel. Proste. Čakáme tu na takú vete klo, takúto pičovinu, čo sa točí. A chcem to do vlogu, takže dúfame, že to bude dobre. Bude to dobre, Daniel? Bude. But you wanna see how you wanna last it. Don't know anyone else like you. Tu už vidíme diskotéku v plnom prúde, ja som hore na balkónach, hej, samozrejme VIP, tak ako sa len pochválim. No a že tak, lebo bol som tam síce sám, lebo proste nikto iný si VIP nekúpil, ale ja som si tam išiel iba, že oddychnúť. Tu vidíme ďalšie krásne zábery, proste, akože bolo tam, že fakt, že milión ľudí. Nebol som v backstage, dosť trapas, ináč môj kamoš tam bol, hej, a ma nezobral dnu, iba vypkol som jak trapák úplný. No čo už, taký je život. Brutal edit za 3, 2, 1. No hej, a ešte co na mne povieš ty? Tu by som to hneď tak trošku pozastavil vlastne a nejak oboznámil, že čo sa tam kurva deje. To už máme veľmi veľa popité, takže si vlastne užívajte, neviem, aby som vám to priblížil, snažil sa prepchať dnu, aby išla po fľašku, ktorú predtým tam sme skryli. Tak, užívajte. Kardashianka máte povedť, nie? Ja sa to nechcem zasek. Nikto v živote ešte tam nezaseknul. Samo povedz jej. To nejde. Prejde. Prejde. Klope, už má tam 2 polky rici. A už viacej nemá polky, tá už to musí dať. A viete, keď pri SBS-kar my utečieme? David, povedz jej. Co budeš piť? Kedy? Co? Na internácie do piči? Na internácie do piči budeš piť, David si povedal. Ema, nerob problémy. Čo? Vydýchni všetken vzduch vydýchni. Si predstav, že nemáš cicky. Ale tak ti poviem, to už bude trápne, keď sa nevojdeš. Prečo tam nešiel Denis? Lebo Denis má veľký vták. Dostala sa tam. Drakula sa tam dostal. Ema to dokázala. A beží naspäť. Čo teraz? Ostane sa naspäť. Máme alkohol, Emu nechávame. Bežte. Bežte dokedy môžete. Teraz je, že ťahala repu či mrkvu, také neprišlo. Ťahala repu, a je vonku mrkva. Poprosím potlesk všetci. Áno, Ema.
Secret materiál. Včera som už nestihol natočiť záver, takže dneska to končím. Ako vidíte, som rozjebaný jak onen. A objednal som si asi reálne liter vývaru alebo čo také. Takže ja idem regenerovať, ja mám pokoj asi na ďalší mesiac. Možno, neviem. Takže dajte follow, tak však. Však čo mne je, jaký problém, či aký tam kliknúť, odberá like. Jaký problém? Alebo nedajte, no.